Dobrý deň, vítajte v ďalšom dieli relácie Debaty o športe. Dnes medzi nás prišla pani Alica Fisterová, hlavná kontrolorka slovenského športu. Budeme sa s ňou rozprávať o jej kompetenciách a taktiež o aktuálnej situácii. Aké sú úlohy hlavného kontrolora športu a aké sú jeho kompetencie? No, špecifikum hlavného kontrolora športu je v zákone o športe, ktorým v podstate tá pozícia bola aj ustanovená, s tým, že tie kompetencie sú rozdelené do niekoľkých častí. Prvá časť je tá základná, to je kontrolná, kde spadajú nielen zákon o finančnej kontrole, čiže kontrola použitia verejných financií, ale je tam aj kontrola dodržiavania vnútorných predpisov zväzov, ako aj dodržiavanie zákona o športe. Ďalšou časťou je v podstate metodické usmernenie kontrolorov športových organizácií, národných športových zväzov a národných športových organizácií. No a medzi posledné v podstate patrí aj vzdelávanie kontrolorov, ktoré vykonávame v podstate v priebehu roka v uzavretých skupinách, kde kontrolorom sa snažíme poskytnúť vzdelávanie presne určené pre nich podľa tých aktuálnych problémov, ktoré buď my zistíme v rámci kontrolnej činnosti, aby sa to v športovej obci už nevyskytovalo, poprípade to, čo ich trápi, tak potom prispôsobujeme tie témy školení podľa potreby. Odkiaľ vám hlavne chodia podnety na kontrolu? Tak podnety chodia zväčša z tej športovej obce od členov, buď od športových klubov, alebo priamo od fyzických osôb, čiže od individuálnych členov národných športových zväzov. Mnohokrát to je v podstate založené na nejakej osobnostnej nevraživosti, alebo tak, že proste sa nedohodnú, alebo nesúhlasia s postupom zväzu, ale ono vždycky v podstate sa vykoná kontrolná činnosť, zistí sa, že či bolo všetko v poriadku alebo v súlade, a v prípade, ak sa tam zistí nejaký nedostatok, tak následne sa komunikuje so zväzom, aby v podstate odstránil dané nedostatky. Vedeli by ste nám ešte, prosím vás, aj popísať ten postup, akým sa vykonáva táto kontrola? No, postup je špecifický, lebo záleží na tom, či sa vykonáva finančná kontrola, alebo či sa vykonáva kontrola na základe zákona o športe. Finančná kontrola je trošičku obtiažnejšia tým, že musia tam byť minimálne dvaja ľudia, čiže kontrola štyroch očí tam je a je oveľa zdlhavejšia. Čo sa týka kontroly na základe zákona o športe, tam ten postup je, že člen podá podnet, ktorý v podstate my na základe neho začneme konať. Potom v podstate zistíme, aké sú skutočnosti, aká je v podstate kvázi legislatíva vo zväze. Vypracuje sa návrh správy o kontrolnej činnosti, ktorá sa zasiela kontrolovanému subjektu, ktorý sa k nemu vyjadrí, prerokuje sa to a vypracuje sa konečná správa, ktorá sa potom následne zasiela podávateľovi. Tam potom je ešte v podstate postup v prípade, ak sa neodstránia zistené nedostatky, tak to pokračuje ďalej na orgán, ktorý môže v danom prípade konať, čiže buď to ide na ministerstvo školstva, alebo to ide na úrad vládneho auditu. Pri tých horších prípadoch to ide na prokuratúru alebo na NAKU, čiže na tie kompetentné orgány, ktoré už potom môžu v podstate danú vec doriešiť. Z akých zdrojov je financovaný slovenský šport a či si myslíte, že zväzy získavajú maximum financií z dostupných zdrojov? No, financovanie športu je dosť komplikované s tým, že niektoré účely sú financované z viacerých zdrojov zo štátneho rozpočtu. Čiže napríklad v prípade financovania reprezentácie tam je ten systém dosť komplikovaný a z viacerých zdrojov, pričom je to z jedného štátneho rozpočtu. Potom tam máme možnosť asignačnej dane, to už v podstate je financované, zväčša sú tým financované športové kluby, ale ešte stále nevyužívame dostatok voľných kapacít, ktoré táto asignačná daň ponúka, čiže tam ešte určite máme rezervu, kde by športová obec mohla získať finančné zdroje. A čo sa týka v podstate financií zo štátneho rozpočtu, tak okrem ministerstva školstva šport financuje napríklad aj úrad vlády. Ministerstvo financií má výzvu, ktorá je tiež vhodná pre športovú obec. Ďalej tam máme
UNITOP, máme tam ministerstvo obrany a keby sme potom išli do tej celej šírky športu, tak ako ho vnímame, máme tam aj cyklotrasy, turistické trasy, čiže je tam aj ministerstvo pôdohospodárstva, ako aj ministerstvo dopravy. Čiže tam ten množstvo zdrojov zo štátneho rozpočtu, ktoré môže športová obec získať, je dosť široké. No a nemôžeme zabúdať na rozpočty miest a obcí, čo tiež v podstate aj na základe poslednej činnosti Najvyššieho kontrolného úradu je až 60% z dotácií z miest a obcí poskytnutých práve športovej obci. Hovorili ste hlavne o zdrojoch, ktoré idú od štátu. Viete vykontrolovať aj súkromné peniaze, ktoré idú do športu, alebo sa sústreďujete len na tie štátne? Jediný zdroj zo súkromných prostriedkov, ktoré je možné kontrolovať v podstate zo štátneho orgánu, sú zrovna zmluvy o sponzorstve v športe, kde je nastavený špecifický daňový režim. Všetky ostatné daňové príjmy alebo poprípade z reklamných, tak to už v podstate má v kompetencii ministerstvo financií prostredníctvom daňových úradov, kde v podstate vedia skontrolovať. No a čo sa týka kontrolorov národných športových zväzov, tí majú ten rozsah svojej činnosti v podstate na celú pôsobnosť svojich zväzov, čiže aj s dcérskymi spoločnosťami, poprípade so spoločnosťami, kde majú majetkové účasti, čiže kontrolóri vo zväzoch majú oprávnenie kontrolovať celú činnosť zväzu aj so všetkými majetkovými právami. Ako ovplyvnila koronakríza športový sektor a čo všetko musia v dnešnej dobe športové subjekty splňať a čo majú odpustené? No, čo sa týka koronakrízy, tak záleží na tom, že z ktorého stupňa športovej činnosti ideme skúmať to, že ako bol ovplyvnený, lebo keď to pozrieme z toho základného, čo sú športové kluby, tak ich činnosť v podstate bola zastavená. Tam bol problém v tom, že oni nemohli vykonávať športovú činnosť, že tým pádom stáli a museli prispôsobovať tréningové plány svojich športovcov a oni v podstate najviac stratili touto situáciou tým, že nedostávali ani príjmy za športovú činnosť tých svojich detí. Aj bol problém s trénermi, so športovými odborníkmi. Čo sa týka v podstate druhého stupňa riadenia, ktoré tu máme, čiže čo sú národné športové zväzy a národné športové organizácie, tam ten vplyv bol oveľa nižší, nakoľko sú vo veľkej miere financovaní prostredníctvom prostredníctvom príspevku uznanému športu, čiže tam ten príjem mali zachovaný. Problém však im nastal v tom, ak plánovali nejaké športové podujatia, tak ktoré nemohli vykonať kvôli zrušeniu všetkých športových podujatí, kde im vznikli straty. Ďalej tam v podstate vznikli im straty z pohľadu storna účasti na športových podujatiach, ale nebolo to v takej významnej miere, aby ich to postihlo nejakým zásadným spôsobom. No a čo sa týka v podstate, čo sa spravilo pre športovú obec, tak aby sa jej pomohlo, neboli prijaté žiadne špecifické opatrenia pre pomoc. Tam museli, dajme tomu tréneri, inštruktori športu, keď tak sa mohli napojiť na tie opatrenia, čo boli všeobecne prijaté. No a teraz v podstate minulý týždeň vo vláde bol predložený návrh novely zákona o športe, ktorý zrovna rieši túto časť obdobia, kde je v podstate upravené, akým spôsobom sa budú riešiť situácie, ak Národný športový zväz alebo športová organizácia nestihla splniť si niektoré z povinností, ako je napríklad vypracovanie výročnej správy kvôli mimoriadnej situácii, po prípade zasadania orgánov, bolo tam povolené, aj keď neboli upravené tieto procesy v stanovách, v podstate hlasovať elektronickými prostriedkami alebo poštovými službami. No a v neposlednom rade tam ešte boli upravené aj percenta použitia príspevku uznanému športu, tak aby si to každý národný športový zväz vedel prispôsobiť podľa svojich potrieb. Keď hovoríte o príspevku uznanému športu,
Neobávate sa toho, že nastala koronakríza a môže prísť nejakému deficitu v štátnom rozpočte a že na budúci rok dostanú športové zväzy nižšie dotácie od štátu? Obava tam určite je, ale treba vnímať to, akým spôsobom je kreovaný rozpočet na šport. Toto je jedna z mála kapitol, ktoré v štátnom rozpočte sú tá tvorba priamo napísaná v zákone. Čiže my tam máme napísané priamo povinnosť, akým spôsobom sa vytvára, ktorá je v podstate nastavená tak, že prostriedky zo štátneho rozpočtu nemôžu byť nižšie, ako boli predchádzajúci rok, plus tam sú tam ešte výnosy z lotériových hier. Čiže pokiaľ toto ustanovenie v zákone o športe nebude zmenené, tak kreovanie plánovaných finančných prostriedkov na šport nemôže byť nižšie. Čiže pokiaľ nenastane nejaká legislatívna zmena, tak v podstate nemusíme očakávať, že by financovanie športu bolo nejakým spôsobom znížené. Len treba vnímať to, že šport ako taký je dlhodobo podhodnotený finančne a máme tam veľké množstvo dobrovoľníkov, ktorých prácu ocenenú nemáme. Čiže v prípade, ak by sa uvažovalo o znižovaní rozpočtu na šport, treba si v podstate uvedomiť aj, aké rizika to môže niesť. Čo si myslíte, že by v dnešnej dobe pomohlo najviac slovenskému športu? No, komplikovaná otázka. Ono v podstate trebalo by ísť od začiatku, že stanoviť si z pohľadu štátu, aké má štát vlastne ciele a čo chce dosiahnuť pri použití aj verejných zdrojov, čiže určite by som to videla od základu nejakej koncepcii, vízie a cieľov, že čo štát od tej športovej obce určitým spôsobom vyžaduje. A aby tie ciele boli merateľné, aby sme ich vedeli potom aj ohodnotiť, či tie použité politiky, po prípade procesy, ktoré v národných športových zväzoch sú, či sú aplikované správne a či sa dosahuje ten správny cieľ, ktorý chceme. Treba si uvedomiť, že máme v súčasnosti 73 uznaných športov, ktoré sú prostredníctvom príspevku uznanému športu financované. A treba to aj brať tým, že ako máme nastavený verejný záujem. Ten verejný záujem je veľmi zoširoka postavený, čiže na strane štátu by mala byť určitým spôsobom vyslovená požiadavka na športovú obec, čo vlastne konkrétne plnením toho verejného záujmu si predstavuje. Rozprávame sa o zákone o športe a už 4-krát bol pôvodný zákon o športe novelizovaný. Ktoré nástroje zákona o športe neboli doteraz plnohodnotne uvedené do praxe? No, bolo ich tam trošičku viacej, čo ja vnímam ako najzásadnejšie a malo by sa čo najrýchlejšie riešiť, je sprevádzkovanie informačného systému športu, ktorý v podstate tým, že nie je plnohodnotne funkčný, tá povinnosť zverejňovania je stále na pleciach národných športových zväzov a športových organizácií, kde s tým sprevádzkovaním by sme dostali v podstate aj štatistický systém na to, aby sme vedeli, koľko máme detí v športe, na čo sa používajú verejné prostriedky v čase aj prostredníctvom zverejňovania. A bol to jeden zo zásadných pilierov pri tvorbe pôvodného zákona o športe. Potom sú tam už len úlohy ako optimalizácia rezortných stredísk, po prípade konkrétne zadefinovanie oprávnených výdavkov prostredníctvom vyhlášky. Všetky ostatné veci, aj čo sa týka stanov, čo sa týka zverejňovania, národné športové zväzy, v podstate prešlo to kontrolou. Aj sa v podstate priebežne komunikuje zverejňovanie, čiže veľká časť zákona o športe už bola aj uvedená do praxe. Taktiež ste hovorili, že by si štát mal definovať to, čo od športu v podstate očakáva. Takže myslíte si, že Slovensku chýba nejaká koncepcia rozvoja športu na najbližšie roky, alebo v tomto si myslíte, že má štát jasno, čo chce od športu dosiahnuť? Určite už
Od základu, keď niečo je financované zo štátnych financií, malo by byť stanovené, čo vlastne tým použitím chceme docieliť. Čiže bez stanovenia nejakej kvantifikovateľnej koncepcie sa nevieme posunúť ďalej a ani v podstate v prípade kontroly nevieme zadefinovať, či tie financie boli účinne, účelne použité, či boli použité správne nástroje, či tie nástroje naozaj viezli k tomu, to, čo naozaj štát chce, lebo ten verejný záujem je naozaj široký. Je postavený na štyroch pilieroch a keď si predstavíme, akým spôsobom je aj príspevok uznanému športu rozdelený percentuálne, tak pri mnohých zväzoch sú tie financie nedostatočné zo štátu. Čiže ak chceme financovať 72 športov plnohodnotne a z každého mať napríklad reprezentáciu, mali by aj tie zväzy vedieť z toho príspevku uznanému športu prefinancovať tú reprezentáciu v tej plnej šírke, ako v podstate je zadefinovaný verejný záujem. A ako by ste si predstavovali, že by to mohlo prebiehať táto definícia, na akej úrovni by sa mal stanoviť tento verejný záujem? Bolo by to vo vláde alebo na ministerstve školstva? Koncepciu športu predkladá ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu na vládu, kde to je schvaľované. Samozrejme, že je potrebná aj komunikácia so športovou obcou, že kde sú aké možnosti. Napríklad v prípade Čiech majú dve samostatné koncepcie. Jedna samostatná koncepcia je na rozvoj športu, čiže kam to, akým spôsobom to chcú rozvíjať, a druhá je v podstate dokonca už dlhodobejšia, viac ako 20-ročná koncepcia na rozvoj športovej infraštruktúry, kde majú jednoznačné aj zväzy zadefinované, že akým spôsobom chce podporovať štát ten šport a kde vidí zrovna tie priority. V čom vy vidíte prínos športu pre slovenskú spoločnosť? Tak ten prínos je naozaj veľký. Šport v podstate, čo je veľká škoda, na Slovensku ešte stále nemáme vnímaný šport v tej celej šírke a hodnote, ktorú pre slovenských občanov ten šport prináša. Nehovorím zrovna o tých našich výnimočných športovcov, ktorí robia radosť všetkým. Hovorím o tom, že v športe máme neskutočné množstvo dobrovoľníkov, bez ktorých by to nešlo, ktorých práca nikdy nebola ocenená. Druhá vec je to, že aj tí, ktorí sú volení funkcionári v národných športových zväzoch, nie sú oceňovaní, sú to dobrovoľníci, ktorí to robia vo voľnom čase popri svojej práci, a bez ich práce by ten šport daný neexistoval. Tak v podstate toto si málo kto uvedomuje, že v športe nemáme ohodnotené všetky pozície a množstvo zrovna tie riadiace pozície sú vo forme dobrovoľníkov, a to je veľká škoda, lebo za to im patrí strašne veľká vďaka, lebo tá činnosť je naozaj rozsiahla. Čo sa týka legislatívy, je to prierezová činnosť, ktorá pomaly v každom zákone sa nájde časť tej športovej činnosti, respektíve každá legislatíva ovplyvňuje športovú činnosť. Čiže tam mi aj chýba určitým spôsobom, že ak máme zákon o športe, ktorý nám rieši komplexne športové organizácie, tak aby už potom ten neziskový sektor v rámci športových organizácií, aby nemuseli byť zapisovaní do iných ďalších registrov, kde je iný neziskový sektor, a aby v podstate pre šport pôsobil len jeden zákon a mali len tie všetky povinnosti stanovené v zákone o športe.